Vydajte sa so mnou na cestu na Bali, avšak v tomto videu ešte neuvidíte Bali. Uvidíte však to, ako som asi 24 hodín cestovala zo Slovenska až na Bali, letisko Denpasar. A uvidíte aj to, ako sa postupne moja únava zvyšovala, moje kruhy pod očami taktiež. Vítajte v novom vlogu, v ktorom sa so mnou vydáte na Bali s prestupom v Dohe. Prvýkrát letím sama takto z Viedne, prvýkrát cez Dohu, cez Katar a prvýkrát na Bali. Takže poďte so mnou. Veľa ľudí používa tieto pásy, ja sa radšej prejdem, pretože ma čaká 5-hodinový let do Kataru. Do Viedne som sa dostala autobusom Slovak Lines priamo z Bratislavy, bola to necelá-hodinová jazda, takže super. A na letisku som sa trošku bála, ale všetko prebehlo celkom fajn, musela som sa zbaviť jednej powerbanky, ale nič hrozné. No a veľmi som sa tešila na let s Katarom, pretože som s nimi nikdy neletela. A tešila som sa na tie ich služby, jedlo a tak. A fakt som si to užila. Pozerala som si film Hamnet, ktorý som chcela vidieť. Jedlo bolo takisto super a chutilo mi, hlavne teda na tejto kratšej ceste. Na tej dlhšej mi tam niečo úplne nehralo, ale zjedla som vždy takmer všetko, pretože samozrejme som si za to zaplatila a bola som hladná, nemala som nejaké prílišné snacky. A ohúrilo ma inak toto zaťahovanie okien, ako keby na toto tlačítko, že ho proste zadymilo, neviem, ako sa to po slovensky proste preloží, ale bolo to, že wow pre mňa, také služby a stalo to za každé 1 euro, takže odporúčam, keď sa budete rozhodovať medzi Katarom a nízkonákladovkou Scoot, tak Katar. Teda samozrejme, ak nechcete príliš ušetriť, ja som však na tomto mojom prvom lete na Bali nechcela šetriť. No a tu sa už nachádzam v Dohe. Celkom som sa bála predtým, ako som mala doletieť na toto letisko, ale po niekoľkých minútach som sa viac menej zorientovala a bola som nadšená, že som fakt celkom dobrý cestovateľ, že našla som aj tohto veľmi známeho medveďa, tedybéra žltého, ktorý je typický asi pre toto letisko a zároveň aj takú tú garden, takú botanickú záhradu. A fakt, že som sa celkom zorientovala a bolo to totálne obohacujúce takto cestovať, takže odporúčam všetkými 10. Videla som dokonca aj takéto fajné autičko a kopec luxusných a iných obchodov, ktoré v Európe my nemáme, takže bola som fakt ohúrená. Inak, využívala som tu aj takú kartu, ktorú ako keby vďaka Qatar Airways som získala. No a potom som si za tie body, ktoré som tam vlastne získala, za letenku si mohla kúpiť kávu, jedlo, pitie, čokoľvek, takže takto sa cestuje. Už tomu úplne rozumiem. Do tejto botanickej záhrady som sa dostala vlastne takým vláčikom, ktorý tam premáva a môžete tu počuť aj ten šum vody, ktorý tu je a cítite sa tu fakt spokojne a super. Inak na letisku v Katare som strávila 8 hodín, čiže prestupový čas bol 8 hodín. Myslela som si, že to bude fajn, ale nakoniec som sa celkom už aj nudila, keďže bola polnoc. Ale mala som priestor spoznávať tu okolie a tak. Z Kataru na Bali ma čakal 10-hodinový let, ktorý som zvládla viac menej fajn, ale už som bola taká unavená, usedená, preležaná, že už som sa tešila fakt, kedy pristaneme v tom Denpasare a ja si ľahnem, pretože 24 hodín sa niekde teperiť bolo fakt, že fakt únavné a všimajte si to aj na mojom face na konci videa. Po asi 3-hodinovom ležaní, sedení, hľadaní svojho miesta, pozrení si filmu,
som sa presunula sem a neviem, prečo som tu nebola skôr, pretože tu šumí voda, lebo tu je taký, ako keby taký vodopád. Čvirikajú tu vtáčiky. Je to trošku chladnejšie, lebo je tu viac pustená klíma ako keby, ale je tu o mnoho pokojnejšie. A tam, kde som bola doteraz, behali asi 4 deti okolo mňa. Akurát asi zvolávajú na modlitbu. No a neviem, či tu budú teraz spievať hodinku, dve, alebo je to len nejaké zvolávanie, pretože ja som sem chcela ísť spať, ale tak asi nie. Každopádne, prečo som sa rozhodla sama cestovať? Dúfam, že ma aj počuť, ak nie, tak toto video neuvidíte. Prečo som sa rozhodla teda cestovať sama? Je asi práve preto, že by som sa s niekým známym, menej či viac známym, s rodinou, s kamarátmi, s hocikým blízkym, by som sa nezamýšľala nad vecami tak, ako sa zamýšľam teraz, keď som tu sama. Nechodila by som po cestičkách, ktoré tu chcem poobjavovať, pretože by som bola vo dvojici a nechala by som sa určite zlanáriť cestičkami inými. A tak, zároveň sa proste spoznáva človek sám seba v takomto malom diskomforte, pretože povedzme si úprimne, len tak sa nikto nezoberie sám mimo krajiny, v ktorej žije, mimo mesta, v ktorom je 10 rokov, ako je v Bratislave, a asi som to už po nejakom tomto dlhom čase potrebovala a aj chcela a aj som už dlhšie nad tým premýšľala, takže práve preto, že aktuálne životný štýl, ktorý sa tam žije, je mi asi najbližší a chcela som si vyskúšať tak trošku žiť na inom mieste, na ktorom by som sa tak viac akože zameriavala na seba, na cvičenie, zdravé jedlo a tak, čo vlastne sa snažím aj v Bratislave, ale popri práci sa to úplne nedá. Ja by som chcela, aby bola moja práca pohyb a tak, ale je to vlastne len môj voľný čas a práve teraz to môžem ako učiteľka dovoliť práve v lete takto vycestovať. A to je teda znak aj pre teba, aby si nemusíš vycestovať, môžeš robiť niečo, čo si dlho chcela, proste to urobiť. Či sa to páči tvojej mame, tvojmu priateľovi, priateľke, tvojim kamarátom, alebo zamestnávateľovi. Proste akože mladší už nebudeme, ani naše kosti nebudú mladšie, takže či už ide o výstup na nejakú horu, o bungee jumping, o čokoľvek, čo si chcela vyskúšať, tak to rob teraz, lebo potom v 50-ke si povieš, že už to moje kosti nezvládnu, moje platničky to asi nedajú, moje klbiky, neviem čo, využi to proste teraz, kým môžeš, kým vládzeš, kým sa dá. A tak. Alebo sedť doma, úplne v pohode. Ale toto video asi potom nie je pre teba. Pri tomto šume som strávila nejaký čas, ale potom ma tam vyhnal nejaký SBS-kár, že majú nejaké cvičenie či čo, takže som musela ísť úplne preč z tejto časti záhrady. No a pozrela som sa na môj let, kedy mi odlietala som 7:50 ráno, tu som si kúpila tú spomínanú kávičku za bodíky, takže som bola rada, že vlastne je ušetrené, zarobené. A našla som si takýto space na chillovanie, všade bolo dosť ľudí, čo som bola prekvapená na to, že bola nejaká polnoc. A nakoniec sa mi uvoľnilo aj toto kresielko, takže som si tam fajnovo oddychla, vystrela sa konečne a musím povedať, že bolo celkom chladno už na tom letisku po toľkých hodinách, aj keď som mala dlhé oblečenie, ale asi únava jedno s druhým, to na človeka celkom doľahne. A samozrejme aj na týchto sedačkách som bola asi všade už. Spravila som si potom pred odletom
krátku skincare, dala som si masku. Normálne, že sa ani nečudujem tým babám, ktorí to dávajú na Instagram, že si musia dať masku, lebo fakt, v tom vyklimovanom priestore som sa cítila ako totálna sušienka. Som dorazila na Bali po 10-hodinovej jazde. Trošku som si zdriemla, mala som raňajky, obed alebo večeru. Takže najskôr na imigračné a potom na baggage claim, alebo naopak. Každopádne musím si zobrať kufor a musím prejsť cez kontrolu. A tam odozdám všetky papiere, čo som si dopredu spravila. Dúfam, že mám všetko správne hotové. A potrebujem si ešte vymeniť peniaze. To je môj plán. Tu môžete vidieť, že únava 3000, niečo tu meliem, ale nevadí, ale vidno na mne, že mám Inak taký typ je super mať vždy so sebou nejakú fľašu prázdnu a na každom letisku som našla teraz nejakú proste na mašinku, ktorá dáva vodu, takže nemusíte skupovať vodu pitnú. Je to fontánka, nie mašinka. No a mňa si už prevzal môj taxi driver, bola som nadšená, že sme sa celkom dobre našli a konečne som dorazila na moje prvé ubytko v Changu. Second job I pick up also from airport to Kuta. Ďakujem za sledovanie tohto videa a vidíme sa vo videu ďalšom. Čauky!